História spoločnosti Yanfeng siaha v Trenčine do roku 2004, kde vznikla spoločnosť Johnson Controls a naše inžinieringové centrum. V lete 2015 sa divízia Interiors, ktorá sa zameriava vývojom prístrojových panelov, dverných výplní, stredových konzol a stropných konzol, odčlenila od firmy Johnson Controls a spojila sa s firmou Yanfeng. Trenčín je jedno z piatich inžinierských centier, ktoré má Yanfeng na celom svete. V rámci ďalšieho rozširovania našeho inžinierského centra v lete 2016 budeme otvárať nové oddelenie testovania. Do našeho vývojového centra v Trenčíne neustále hľadáme nových kolegov. Obsadzujeme najmä pozície konštruktérov, čiže vývojových inžinierov a takisto pozície testovacích technikov alebo inžinierov. Momentálne máme otvorených niekoľko pracovných pozícií určených aj pre konštruktérov začiatočníkov, pre absolventov škôl a takisto pre skúsených konštruktérov. Myslím si, že náš tím je naozaj veľmi skúsený. Tieto veci ohľadne vývoja robíme už 12 rokov a máme veľmi dobrú reputáciu v rámci inžinierských centier. Práca Yanfeng Automotive Interiors je obrovskou výzvou pre každého mladého človeka, pre každého, kto chce skúsiť niečo nové. Je to spoločnosť, kde je mix rôznych kultúr, jazykov, kontinentov, čiže je to neuveriteľne obohacujúce, neuveriteľne to obohacuje váš každodenný pracovný život. Pre rozvoj zamestnancov ponúkame najmä množstvo tréningov, či už technických, soft skills tréningov alebo tréningov na rozvoj jazykových zručností zamestnanca. Práca vo Yanfeng Automotive Interiors je na globálnej úrovni, kde je aj človek podporovaný zo strany firmy a má strašne veľa možností rozvíjania sa po všetkých rôznych sférach. Zamestnanci sa stretávajú na konferenciách, na rôznych školiacich programoch, nie len tu v rámci Európy, za teda účelom zlepšovania produktov, ktoré vyvíjajú. Pre našich zamestnancov ponúkame širokú škálu benefitov, najmä 13. plat, ktorý je vysoko ceneným benefitom, 3 dní voľna naviac. Veľkou výhodou je flexibilný pracovný čas, ktorého začiatok a koniec si volí zamestnanec sám. Čo požadujeme od kandidátov je najmä technické vzdelanie strojárskeho typu, niektorý z jazykov, buď anglický alebo nemecký jazyk aktívne, a takisto znalosť nejakého CAD softvéru. Privítaná je samozrejme Katia, ktorej pracujeme pre väčšinu našich zákazníkov.